Chcem povedať, že včera v parlamente odôvodňoval rozpočet sociálnej poisťovne človek, ktorý sa v rámci organizovanej skupiny podieľal na okrádaní 90-ročného dôchodcu. Toto ste vy, toto je dnešné Slovensko a chcel som, aby to tu zaznelo, že riaditeľom sociálnej poisťovne sa stal človek, opakujem, ktorý v rámci organizovanej skupiny pôsobil tak, aby podviedli a okradli 90-ročného dôchodcu. Preskakuje mi až hlas, lebo je to jedna veľká kopa hnusu toho, čo sa tam dialo, ako sa dialo. A to, že ten človek tu včera sedel, skoro som odpadol pri televízore. Rešpektoval som dohodu, že tu nebudeme. Keď som ho tu videl, skoro som odpadol. Takto sme dopadli. Ak sme pri Ústave pamäti národa, tak chcem, aby to bolo zaznamenané, že taký človek je ten, kto bude strážiť dôchodky. Ten, čo sa podieľal na tom, že okrádali 90-ročného dôchodcu. Hanba.